Pán kapitán, chcem žalovať tohoto Tuonyho chrapúňa, chrapúnskyho za podvod v hodnote 300 tisíc a za iné podobné machinácie a balamútenia. Prosím, ja by som iba dodal toľko, že tento pán ma donútil, aby som nelegálne objednal až z Belize tabakové semeno a tváril sa, že je to mangol. No tak moment. Prepáčte, páni, ale kto koho teraz udáva? No, ja jeho. O, to nemyslíš vám. Ale myslím. No moment, páni, moment. Pán Bojo, tu je jasne vidieť, že ste podpísal dodávku. Ne? Je to váš podpis, je. Obalamútil ma, aby som na tých roliach, čo som si prenajal, pestoval tabák prvotriednej kvality, že viejo culo. Viejo culo? Viete, čo to znamená po španielsky? Vy ste na to skočili? Teraz už viem. No dobre, pán Bocho, alebo ako, pán Bocho. Bojo, bez toho. Jasné, samozrejme, pán Bojo. Viete, že za pestovanie tabakových plodín u nás je 10 rokov na tvrdo? Alebo máte nejaké povolenie? 10 rokov, že sa poserem sa, no. No, dobre, v poriadku, vyšný putá, poďme. Hej, a ty sa nesmej. A jemu putá. Porca miseria. No aj derešo. Toto je nespravodlivé. To on chcel pestovať tabak na fojtikových roliach, nie ja. Čo, kde? Na fojtikových roliach. Mhm. Ale veď o tie sadeničky sa starala pred... Pán kapitán, tá ruženka to je akože vaša žena. Začína sa nám to trošku zamotávať, že, pán kapitán? Pán kapitán, a viete vy, že za pestovanie tabáku je v tomto štáte 10 rokov na tvrdo? Má tá vaša ruženka povolenie na pestovanie tabáku a vy máte povolenie na obchodovanie s ním? Vyšný, putá, putá. To snad nie, vyšný si kompletný. Sadnúť! No tak teda, ja som telefónne číslo poskytol iba raz, takže neobchodujem s tabakovými produktami. A to, že som ja cez telefón objednal nejaké tabakové semeno, ešte neznamená, že ja obchodujem s tabakom. Ani ja. Každopádne do nelegálneho obchodovania ste namočení úplne všetci. Jaký namočený? Ako všetci? Moment. Takže nie ste namočený akože nikto, ale pán kapitán, niekto za to musí zákonne pikať. Muchachos, takto sa vás opýtam. A komu vlastne patria tie role s tým tabakom? Otázka znie. Komu? Čo sa tak sprosto pýtaš, Jose? No predsa fojtíkovi starýmu. Starému fojtíkovi? Chudák starý fojtík. A tomu chýbali do dôchodku len 2 roky. No, tak, neviem. No kľud. Zatkneš ho až ráno, jasné? No. Vyšný, putá. No. No, ale počkaj, pán kapitán, to je ako je všetko. A čo tých mojich 300 tisíc, o ktoré ma tuto obalamúčil? Ja? Buďme radi, že to takto dopadlo. To. Pán Bojo, nezabudnite, 10 rokov na tvrdo. No, prípad je uzavretý. Pán, ja mám aj iné starosti. Vážo policajského, ty sa nesmej, Jose. Si to ešte spolu vybavíme. Pojdi, hýbaj. Nie som za vami. Čau, Miňo, počúvaj ma. Z toho tabaku som sa vyzul. Le mi teraz presne povedz, čo urobíme s tými 280 tisícmi, čo som ti naposielal. No, tak som rozmýšľal, že by som trošku zainvestoval do tohto našeho kafebaru Riviera. Čo prosím? Jaké staré belizejské príslovie, ale chod do rytí! Miňo! Haló!